Ne? Prosím vás potvrdiť. No a myslím, že môžeme začať. Tak, pekný večer. Vítam vás na treťom produktovom coachingu, ktorý budem viesť spolu s Vlaďkou. Kto ma nepozná a je tu prvý raz, tak moje meno je Štefan Bigoš a spolu s Jankou pracujeme v Šogane už vyše roka a pol a veľmi nás to teší a sme veľmi radi, že sme tu. Takže dnes by sme pre vás pripravili, vypneme niekomu. Tak, dobre, aby nás to nerušilo. Hop. Nie. Takto. Opakovať. Prečo sa mi to stalo? Tak, dobre. No a pripravil som si pre vás produktové školenie. Tento raz to bude zamerané na Brill Home. A Vlaďka si pre vás pripravila vlastne pár vecí, ale ja by som jej dal teraz slovo, aby sa aj ona predstavila a povedala nám, že odkedy je v Šogane a prečo si napríklad vybrala aj tieto produkty z Brill Home, ktoré vlastne zastrešuje Shogun. Takže Vladik, kľudne môžeš zapnúť mikrofón a pod nám povedať o sebe a môžeme potom začať. Takže ahojte všetci, kto ma nepozná, volám sa Vladimíra, mám 51 rokov, som z Kežmarku, som rozvedená a k Šoganu ma priviedla Marianka Mičudová a som spokojná, pretože každú jednu vec, ktorú novú skúšam, stále ma prekvapí tou kvalitou, ktorá je garantovaná. A vybrala som si dnes pre vás túto utierku proti prachu. Potom tu mám ešte, myslím, že čistiaci na rúru. Máš tu toho dosť, len môžeme tak kľudne, Vladi, ísť postupne, že vlastne prečo práve utierka a čo máš na nej vyskúšané a prečo napríklad je iná alebo takto. Lebo ja som napríklad tieto utierky neskúšal ešte, poviem pravdu. No, ja som z prachu akože nešťastná, lebo tu ti treba, neviem, či môžem povedať ten prostriedok najznámejší proti prachu, ale to je čistá katastrofa, Mhm. lebo už ma normálne štípe aj nos z neho. Tak som to vyskúšala a bolo to akože perfektné. Je taká zvláštna, ani to neviem opísať, ale proste utrieš a už ti tam ani nelepí, hej? Keď Mhm. máš napríklad telku alebo rádio, tam okamžite ti chytí, za 3 sekundy máš naspäť ten prach, čo tam bol, Mhm. ale táto je úžasná. A ja som taký typ, že keď si prečítam v katalógu, že čo to je, chcem to mať, chcem to chytiť, chcem to vyskúšať a potom to viem odporučiť iným. Hej, že Mhm. ako keď máš produkt, ale vieš, o čom hovoríš. Ja Jasne. mám takú skúsenosť, že keď prídeš do obchodu a predávač ti nevie z 3 otázok odpovedať na 2, tak OK, nevie, nemá záujem alebo nechce, ale už máš tam takú nedôveru, hej, že nevie, čo robí, alebo je mu to jedno. No a ja proste nechcem povedať zákazníkovi neviem. Objednám, vyskúšam, poviem. Máš presne svoju vlastnú skúsenosť. No a tá utierka sa používa jak navlhčená, alebo priamo tak, jak je suchá a utrieš ten prach napríklad z telky. Prešla a ono to tak pozbieralo. Mhm. Také to je také iné, ja neviem ani to opísať, ale super. Fajn, takže Lebo toto by sme inak mali vlastne, no. nabytok mokro, potom nastriekať toto, hej, no, Mhm. staré pronto a prejsť servitkou, že by to vyzeralo. No. Mhm. Ale toto ti stačí, že prejdeš a je antistatická. Mhm. Super.
Druhý produkt, čo si vybrala a čo máš vyskúšané, to máme asi všetci a my hlavne tiež s Jankou doma. Je to Avivaš a je tam viac vôni a Hej, konkrétne ale som vybral na fotke tú moju najkrajšiu vôňu, čo sa mi tam najviac páči. No a povedz nám niečo o tom. no na Aviváže ja som strašne akože, nie že prísna alebo kritická, ale keď mám použiť Aviváž, ja nech v prvom rade, dobre, má voniať, ale nech si splní tú funkciu, ktorú má zmäkčiť akože prádlo. A takisto, keď sú tie aviváže, neviem, či poznáte výraz parabeny v kozmetických a týchto výrobkoch, Áno. že ťa chrbí celé telo. A s touto sa mi to nestalo. Mhm. Že vyperieš, dáš si na seba tú mikinu a nič ti není. Že je veľmi veľa ľudí, ktorí ti rovno povedia, vieš čo, nechcem nič, nič mi ani toto nedávaj, lebo mne hneď sa vysype celé telo. Hej? Hej, to je pravda. Hlavne aj pri spodnom prádle sú tam všelijaké veci. Ja napríklad za mňa môžem povedať, a to mi určite dáš da pravdu, že tej aviváže zase netreba toľko veľa, lebo my sme zvyknutí na každú jednu aviváž dávať vlastne celý ten vrchnáčik, ale tu nás Tam, stačí fakt menej. tam máš normálne vrchnáčik vzadu nakreslený na flaške a tam máš Mhm. dávkovanie kola a koľko z toho vrchnáčiku naleješ. Hej, My hej, sme hej. zvyknutí, zoberieš, džabneš tam pomaly tú plnú nádobku, keby sa dalo aj dve, len nech všetko vonia, ale to je zbytočne. Zamastíš práčku a vôbec netreba. Hej, hej. Táto aviváž celkovo je veľmi pekná, aj pekne voňajú. Mne vlastne všetky od nás, hej, ktoré sú. Mne písala suseda, ktorá vôbec napríklad nechcela naše parfémy pred 2 týždňami, že vraj máte a vy váže také a také. A ja reku, odkiaľ vieš? No, že tá a tá osoba na Instagrame sa hada, že kto má lepšiu. Hej? Ja som rýchlo išla ťuknúť, že na Instagrame kto ponúka naše veci. No, tak vieme, že kto. A už si teraz dneska mi písala, že objednaj mi ďalšiu. Mhm. Hej, žena, 3 deti, takže 5 ľudí doma v kuse perie, lebo tiež si všimneš, keď má navešané kopec prádla. Takže asi je spokojná a chce. Hej, minulé leto sa nám to stalo tak, že my sme vyprali prádlo a mali sme veľké deky a tak ďalej. Keďže balkón máme menší, tak sme to vyvesili vonku na dvor a máme také účko v bytovkách a vlastne tie naše susedy, ak sedia na lavičke, tak ako vial vietor, tak sa nás pýtali, hej, že čo to máme za výva, že veľmi pekne vonia. No takže sme boli radi, hej, že aj zákazníčky sme chytili a vlastne sa nám potvrdilo, že fakt ten Brilhom je super v tomto. Dobre, a ďalší produkt, čo máme, a ten je veľmi špecifický aj fajn, ten je BH0203, je to Brill Grill a je odstraňovač masnoty a zvyškov masnoty, hej. Čiže toto si kde a ako, jak si to vyskúšala, jakú máš Ja, skúsenosť? moja topka medzi našimi čistiacimi prostriedkami, pretože tam je napísané, že zohrejte rúru na 90 stupňov, Mhm. nastriekate to dovnútra, necháte 10 až 15 minút a utriete iba mokrou handričkou. A ja, že hej, ja zase, hej, otázniky, chrobak v hlave, že dobre, OK, ideme vyskúšať. Presne tak to bolo. Normálne som zohriala, vypla som rúru, nastriekala, nechala pôsobiť a reku, nebudem nič, hej, špekulovať, žiadne drotenky, žiadne žinky, žiadne nič. Dala som mokrou handričkou, komplet celé, všetko som utrela, išlo krásne. Čo som pozerala, že ani rukavice mi netreba, lebo pri takých veciach väčšinou štipu hneď ruky. Mhm. Hej, lebo to sú také chemické látky, že rukavice dobre, že nemáš po ramena. A takisto nedraždila ma sliznica a nos a oči. Lebo keď je taký čistič, že super rýchlo všetko vyčistiť, treba dávať pozor aj na tvár.
Hej, že človek tu si niekde čuchne a už má, lebo to sú žieraviny, to sú... A toto tu perfektne. Nastriekala som, zotrela a ešte si myslím, skúsim aj dvierka na rúre znútra, však všetko komplet masné. Odišlo krásne. Normálne nová rúra. To je to, že vlastne on je alkalický, čiže on funguje vtedy, keď je rozohriatý ten povrch a tiež je napríklad perfektný, prepáč, že som ťa takto prerušila, je perfektný vlastne na vyčistenie fritézy alebo tej teplovzdušnej rúry, keď sú tam veľmi zaschnuté tie masné fľaky alebo niečo. A tiež, keď je to rozohriaté, sa to natrie, tak vlastne tak, jak ty hovoríš, len stačí pretrieť. On krásne tú špinu, tú masnotu vyťahne. Aj tie kafličky okolo, keď máš zamastené, alebo keď zoberieš len ten rošt z rúry, trošku nastriekaš. A čo som ešte? Digestor a potom reku, skúsim ešte, lebo ja stále skúšam, že ešte čo. Zobrala som dvierka na linke, som jemne postrikala, ale už som nezohrievala nič, ale som pekne zotrela. Krásne vyčistené. Ľudia, nadhera. Stojí to 12 aj niečo. Objednáva sa k tomu zvlášť aj rozprašovač, to potom môžeme napísať kódik. A ja som rozprávala jednej pani o tom, tak si objednala jeden, že skúsi. O týždeň prišla po ďalších 6. Ja už som objednala 20 kusov, čo mám v robote vzadu. A stále príde niekto, že Vlaďka, ešte 2, ešte 3. Hej, že úžasná vec. Je to veľmi dobrý pomocník a dôležité je možno aj povedať to, že všetky výrobky vlastne od Brilhom majú HCCP certifikát, je to vlastne hygienický certifikát a tieto výrobky sa dajú používať vlastne aj v zdravotníckych zariadeniach, reštauráciách, v kuchyniach a tak ďalej. A jak Maťka rozprávala, hej, presne, neštípe to ruky, není taký cítiť ten závan toho chlóru alebo neviem čoho všetkého. Čiže za mňa tiež tie čistiace prostriedky sú veľmi super. Takže, fajn. ale nepotrebuješ tam 200 tých fľaštičiek, kelinkov a utierky a handričky a blbosti. Zohreješ, nastriekaš, zotrieš, wow. On vlastne funguje tým teplom, hej, že je. Hej. Dobre. No a tu máme podobné niečo, je to kódik BH0212. Brill Total na všetky povrchy. To znamená, že sú to povrchy či textilné dosky, ja neviem, všetko možné, hej. Takže toto ja absolútne nemám vyskúšané, takže nám povedz o tom niečo, lebo som zvedavý. Zase, hej, zobrala som katalóg, vyčítala som Brill Total, všetky povrchy, hej, a je tam obrázok, že stolička, látka, neviem čo. OK, ideme skúšať. Dobre, nastriekala som v robote do rohov, čo mám tie prahy a podlahy biele. Reku, uvidíme, čo to spraví. Možno 5 minút a zotrela som len mopom, mokrým. Nič viac, žiadne drhnutie, nič. Potom som to vyskúšala na drevo, čo mám ten masný taký, čo režem mäso, lebo už nič masnejšie v robote nemám. Takisto som nastriekala trošku s drotenkou, lebo tam tá vrstva masná. Krásne odišlo. Potom som to dala do umývadla na nerez, samozrejme do vecka na misu, keď všetky povrchy, všetky. A potom som ešte vyskúšala, mám tam takú pracovnú dosku v robote a sem tam, keď píšem červenou Centrofixou akciu, tak mi to prevsiakne na tú dosku a nemôžem to ničím dostať dole, tak nebudem kupovať Alpu na 2 cm tej fixy tam. Tak reku, idem vyskúšať, že nastriekam, či pustí aj tá červená fixa. Pustilo. Normálne som ešte fixou napísala na stôl v kancelárii, že fixa na stole, nastriekala som to, za 3 minúty to tam nebolo. Ako úžasná vec, ja neviem, idem zase asi objednať ďalších 15
On lebo to pekne je... aj čistí, vlastne čistí a dezinfikuje, hej, efektívne a bez šmúch, tam si to môžete prečítať. Ja vlastne to potom šupnem zase na YouTube a čo pozerám a teraz čítam, tak vlastne on zanecháva jemný film a umožňuje kvapkanie vody bez zanechania škvrn, čiže ľahko sa čistí. A zás, No, čo je perfektné, tak povrchy žiaria novým leskom. To znamená, že aj tie dosky, jak ty hovoríš, tak vlastne ako keď preleštia, dá im ten taký nový šmrnc, hej, aj antistatický dokonca, hej. aj proste všetko, čo som videla, všetko. Mhm, Už super. len skúšam, skúšam a skúšam, pardon. A čo sa mi Takže tu páči, že nemusím mať plnú krabicu kadečoho, že zvlášť na podlahy, zvlášť na batérie, zvlášť na vecko. Hej, vieš, hm, ako keď v obchodných centrách upratovačky a tam mám 300 týchto, ja to mám v jednej flaši a som spokojná. jasné. A teraz sa Veronika pýta Vladi, že či ten prípravok aj vonia. Tak jemná vôňa, taká ako mentolová, ale zase není to, že vôňa, hej. Mhm. A nemala som rukavice vôbec, neštipu ruky, absolútne, nedráždi sliznicu, ale je to ako super. Ja normálne nechápem, Ona že ani ľudia nemôže vlastne dráždiť sliznicu. nepoužívajú všetci. Nie, nedráždi. Super. No a ďalší výrobok, čo máme od firmy Brill Home je BH0006 7 až 8. Sú to vlastne čistiace prostriedky na riad a aj hrncov, príborov a tak ďalej, ak to tam máme pekne napísané. A má tiež špeciálnu receptúru, čiže povedz nám niečo o tom. Máme ho aj my doma, sme spokojní, takže... Normálne, akože klasika na riad. Nepotrebujem, aby mi penilo, lebo strašne veľa kozmetických výrobkov má vlastnosti, ktoré ľudia nepotrebujú. Hej. Zubná pasta má zvlášť jednu chemickú látku, aby ti napenila v ústach. No na čo? Takisto ten prostriedok na riad, ja nepotrebujem penu. Tam dám jedno, umýjem, opláchnem. Ale tu som vyskúšala, som chcela, že na masnotu. No nič masnejšie nemám ako zastiera z roboty. Mhm. Tak som dala do vane, na spodok, trošku som nakvapkala tento prostriedok. Keď mi odmastíš zastieru, budem aj teba, hej, milovať. Normálne som to vyčistila, krásne, dá sa to použiť aj ako prací prostriedok. Mala som aj také teplaky z trávy, toto mi vyšlo. Takže ja použijem sem tam aj vec, na čo nie je určená. Mhm. Takže na riad ako úplne topka. Príbory sa ma pýtal syn, že či som kúpila nové. A že nie, že prečo, že tak sa lesknú, hej, a nemám myčku. Hej, sú tam dôležité aj látky, aj vlastne to zloženie toho, dá sa povedať, čistiaceho prostriedku na riad. Sú tam zloženia také, ktoré aj tie ruky šetria, ďalej krásne vonia a je bez fosforu a farby, hej, čiže on je fakt, dá sa povedať, dosť na prírodnej báze. A jak ty hovoríš, on veľmi pekne odmasťuje. Ja tiež Hej, nepotrebujem, že by mi to robilo neskutočne veľa peny, ale no, keď mám hrniec, čo ja viem, po nejakom guláši alebo tak on krásne odmásti to celé. a Za mňa tiež, skúšala, hej, dve kvapky a máš toto. hej, hej. Perfektne. Ako super veci, ja som totálne ako stotožnená s Vládi tým. sme na konci, pozerám. Áno, ja mám vypísaný Takže, celý ten hej. katalóg čistiacich prostriedkov v zošite, že čo je na čo a pomaly skúšam. Keby ste niekto potrebovali, píšte. Máme pripravené, aj Gabi má pripravený jeden preklad krásny a vlastne to tiež podobne to zverejní niekde do skupiny. Vladi, mám na teba otázku. Je to taká otázka, ktorá je vlastne pre predajcov dôležitá a dôležitá aj pre tých ľudí, ktorí sa venujú
nielen predajú, ale majú aj svoj tím ľudí a ten tím a buď predáva, alebo tiež si tvorí svoj tím. Čo si myslíš o tom? Je dôležité vedieť informácie o produktoch? Áno, Ako je je to veľmi. dôležité? No na stupnici od 1 do 10, 10. No jasné. Hej. Lebo, Veľmi dôležité je u mňa to, že napríklad preto sme sa rozhodli aj robiť tieto coachingy, aby naši predajcovia vlastne mali nejaký ten prehľad o tých výrobkoch a mali aj tú spätnú väzbu od vás alebo tých ľuďoch, čo to robia. A napríklad Vladi od teba, teraz tie čistiace prostriedky a tak, že by vedeli, na čo sa to použilo, aký bol výsledok a tak ďalej a aby si to mohli aj oni vyskúšať a po prípade sa nájsť v tom, hej, lebo veľa predajcov napríklad sa prestane orientovať, aj nie, že prestane, skôr sa budú orientovať na čistiace prostriedky, na parfémy, na kozmetiku a tak ďalej. no, môže sa ti stať ako napríklad jedna pani, že ja nepoužívam parfémy. A teraz, čo jej ty ponúkneš? Teta, ale máte pec. No, hej, ako, Ne. Jasné, my sme tiež prekvapení, napríklad Janke sa stalo to, že mladá kočka ju nezaujala storka alebo nejaké veci o produktoch tých kozmetických, ale zaujal ju presne grill. Hej. no, pre, Že ako, bolo to to, čo toto ju zaujalo. Hej, že proste tiež. A nikdy by si to nepovedala, hej, že mladú kočku zaujme čistiaci prostriedok na odmasťovanie. Hej. Takže mne to tak. sa babi na príbeh, že čo je to, že objednaj mi, lebo chceme. Hej, ten Brill Hej, Total na všetky povrchy. hej. No a ja tu mám ešte vlastne pripravené naše proma, ktoré sú keď sa nepomýlim, do 23. tuším. Sú to akcie, ktoré máme, hej. Brill Parket, to je vlastne na parketové drevo a tak ďalej. Všetci, čo máme drevené podlahy, je tu jeden gratis. Potom tu máme Aviváže, tiež jeden je zdarma. Ďalšie promo, čo tu máme, tak je, to ani nepoznám, tieto veci. Aha, to sú vlastne tie čistiace prostriedky a zvýrazňovače na drevo, drevené veci. Potom tu máme čistič okien a ten Brill Total. A zdarma tu máme Brill Cream. Dobre pozerám? Hej. No a ďalšie promo, čo je veľmi zaujímavé, tak je na čistič podlah. Toto je napríklad zaujímavý výrobok v tom, že je na zmiešané podlahy, keď dobre hovorím, Hm? a krásne vonia. Aspoň my ho máme doma a je veľmi dobrý. Potom tu máme Brill WC a tiež zmiešané veci ohľadne toho. Dobrá akcia a Perfektko, toto neviem. Aha, viem, to je tiež na tieto podlahy. Hej, na prírodný kameň. Na dlažbu a prírodný kameň, čiže toto je super. Ináč, keď som teraz povedal dlažbu a prírodný kameň, tak Vladi naša známa vyčistila po grille, kde im kvapkali klobásy a tak ďalej na nejakú dlažbu vonku, tak oni to Hm? vyčistili s tým grillom. Hej, môže byť. Hej, Hej. lebo ako úžasná to je vec. Tá pani, čo mám tu zákazničku, ona to brala do Spišskej Belej niekde do kuchyne. Mhm. Keď to ukázala šéfovi, že ten bol hotový. Že či ste kúpili, či niekto donesol nový grill. Nie, že my sme to tak vyčistili. Hej, no sú fakt, a sú vysoko koncentrované tieto produkty, že niektoré sa krásne dajú riediť vodou a tým pádom sa umie obrovská plocha s tým, hej, čiže za mňa jednoznačne super. A No, všetky fakt voňajú. Nie sú to produkty, ktoré by bolo cítiť, jak ty si hovorila Vladi, za sávom, alebo za chlorom, alebo za neviem čím, hej, že to sú strašne draždivé veci a hej, treba dávať pozor. tak. Dobre, sme úplne na konci. Vladi, ja ti veľmi pekne ďakujem. Tuto máme nádhernú fotku, ktorá nás čaká tento rok v oktobri. Tam sa všetci šoganisti si stretneme, čiže toto bude super akcia. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ja vypnem teraz šerovanie obrazovky, vypnem nahrávanie
A môžeme prejsť aj k otázkam, lebo máme nejaký ten čas.